14. februára si každoročne pripomíname Sviatok Svätého Valentína. Cieľom našej reportáže je zistiť, či žiaci našej školy tento sviatok oslavujú, prípadne čo o ňom vedia. Poďme sa ich teda spýtať. Slavuje Sviatok Svätého Valentína? Nie, neoslavujem. Prečo? Neviem, doma to neoslavujem. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Áno, viem. Bol to biskup, ktorý sobášil páry počas vojny. Chystá sa na školský valentínsky ples? Nie, nemám s kým ísť. Ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Nie. Prečo? Lebo je to ne. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Chystá sa na školský valentínsky ples? Áno. Aké svätky budeš mať? Bielo-rúžové. Budú dlhé? Áno. S kým ideš na ples? S partiou z našej triedy. A kto tam bude? Liliana, Zuzana, Daniela a Eva. Dobre, ďakujem. Jedna. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? S rodinou. A kam idete? Ešte neviem. Chystá sa na valentínsky ples? Áno. Aké šaty budeš mať? Neviem. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Dobre, ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? S rodinou. A kam idete? Na návštevu do sestry. Chystá sa na valentínsky ples? Nie. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Dobre, ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Hej. S kým? S mamkou, Míšou, to je moja sestra, a babkou. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Keď budeš druhý stupeň, pôjdeš na valentínsky ples? Hej. Ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? No, neoslavujem, iba na ples chodím. Dobre. Teší sa na valentínsky ples? Áno. Aké budeš mať šaty? Tá, také dlhé čierne. A to pánky? Ešte neviem. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Mhm. Dobre, ďakujem. Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? S mamkou, ockou, babkou, sestrou, s celou rodinou skoro. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Teší sa na valentínsky ples? Áno. Dobre, ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Áno, oslavujem s kamarátmi. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Neviem. Chystá sa na valentínsky ples? Áno, chystám sa. Aké budeš mať šaty? Ešte neviem. Topánky? Neviem, ani jedno. Dobre, ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? Neviem, ešte s kým. Teší sa na valentínsky ples? Áno, teším. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Neviem. Oslavuješ Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? S rodinou. A ako ho väčšinou trávite? Doma a hovorím. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie. Chystá sa na valentínsky ples? Nie. Ďakujem. Oslavuješ Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? S frajerom. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nie, cestím si. Chystá sa na valentínsky ples? Áno. S kým ideš? Neviem, až sa s kamarátkami. Dobre, ďakujem. Oslavuje Sviatok Svätého Valentína? Áno. S kým? Sám s sebou. Vieš, kto bol Svätý Valentín? Nejaký biskup, čo... Sobášie ľudí po tajemky. Chystá sa na valentínsky ples? Áno. S kým? Tak mama bolo mi povedala, že on tancoval z našho triedno, takže prvé pôvodne tajemky z našho triedno a potom neviem, čo bude ďalej. Dobre, ďakujem.